Zabavte sa s novými komediálnymi seriálmi na Vojo. Čo to robíš? Nehambíme sa za prsia, spýtaj sa Riany. Sledujte, ako si zazobaná rodinka poradí bez peňazí. Smrad ako v telocvični. Celé mesto je nechutné, príšerné. Ako sa z podvodníka stane duchovný pastier. Boh vás má za tupca, ja nie. Nehovoril som, že je iný. Ale na zožratie. A ako aj v 40-ke. Žiť život 20-ničky. Som do teba blázonkárska. Tá pusa bola sexy. Strašne sexy. Užite si nové komediálne seriály na Vojo. Bez reklamy, kedykoľvek a kdekoľvek a až na 7 dní zadarmo.